Guten Tag, motorajdáci. Willkommen in Berlin. Vitajte v Berlíne. Nachádzame sa práve pred továrňou tejto značky BMW. Prišli sme sem zo Slovenska z východu na dvoch motorkách. Ja som dostal požičanú najnovšiu 1250-ku GSO a tuto môj kamarát a inak kameraman teraz prišiel na svojej krásnej R100-ke. Aj sme si cestou tie motorky zamenili a trošku sme si vyskúšali, aké tie GSA boli a aké sú dnes. Ale o tomto presne to video nebude, keďže sme na tomto mieste. My sme si továreň BMW mali možnosť pozrieť v rámci BMW Motorrad Days, v rámci 100 rokov oslav, 100 rokov značky BMW, ktoré sa konali v Berlíne, no a boli sme tu už v piatok. Ten program bol celkom nabitý, na tú prehliadku tá bola celá komentovaná. Relatívne rýchlo sme išli tými výrobnými halami, nebol tam žiaden priestor niečo natáčať, alebo vlastne sme to nemali teda ani dovolené to natáčanie na mnohých miestach, iba na niektorých. Takže to video nemohli sme vyrobiť v rámci toho areálu. Čo sa týka BMW, tak mali tam pre nás k dispozícii jedného fotografa, ktorého som aj požiadal, aby nám spravil rôzne fotky, ale ten materiál som ešte v tejto chvíli nevidel. Takže skúsim vám niečo povedať o tom, ako tá továreň znútra vyzerá, čo sme teda videli, čo sme tam zažili a uvidíme až dodatočne, aký materiál nám BMW dodá a čo vám budeme môcť z tejto továrne ukázať. Od roku 1969 sa vlastne presťahovala výroba motoriek BMW sem do Berlína, do tohto závodu. Ako si môžeme pozrieť, má plochu 230 000 m2. Denne sa tu vyrobí až 800 kusov motocyklov, pracuje tu okolo cirka 2200 zamestnancov a vyrábajú tu 27 rôznych modelov. Niektoré z nich tu máme za sebou vystavené v tomto boxe. My sme tu našu prehliadku začali v tejto hale, tu hneď na kraji. Tú halu len v roku 2018 vlastne BMW zakúpilo aj rozšírilo tú samotnú fabriku. To je úplne nové logistické centrum. Logistika je veľmi dôležitá v dnešnej dobe pri výrobe čohokoľvek. To logistické centrum je komplet robotizované, je rozdelené tá hala na polovicu, v tej jednej polovici sú vlastne výťahy a roboty, ktoré vyberajú, povedzme, že menšie diely v menších škatuliach rôznych rozmerov a potom na druhej strane je niečo podobné alebo veľkom. Ten systém je plne automatizovaný, nie je nejako to triedené, nejako podľa ABCD, akýmkoľvek systémom, je to totálny chaos. Jedine ten počítač vie presne, kde aká súčiastka je uložená a všetko je to plne automatizované a robotizované. Akurát nám ukázali, že tam majú v skriniach takú výbavu pre takých horolezcov. Ak sa niečo stane, ak je nejaká porucha, tak vtedy tam nabehnú ľudia, v podstate horolezci, ktorí vylezú po tej hale a donesú alebo reštartujú toho robota alebo niečo, vyriešia nejako ten problém. Takže z automatizovanej logistiky sme sa teda posunuli potom do hlavnej montážnej dielne. Je treba povedať, že oproti v takých starých budovách s takými oblými strechami, to vám určite ukážem na fotke, tak tam je pôvodne a až do dnes vlastne spracovávanie kovov, by som povedal. Čiže tam sa všetky možné odliadky spracovávajú, brúsia, CNCčka, frezujú, kľuky, piesty, motorové bloky a všetky tieto veci. Všetko si to vyrábajú, teda tu príde niečo vo forme polotovarov. Rovnako, čo sa týka napríklad plastov a plastových dielov, tak dostávajú ich ako subdodávateľsky. Tie plasty v hrubom, takom tom raw formáte, takom drsnom a tu sa potom robí finálne dokončenie tých plastov a aj striekanie a celá tá finálna úprava. Takže to sa robí oproti. No a tieto všetky veci sa potom musia dať dokopy na to, aby mohla vzniknúť motorka a tá vzniká na výrobnom páse. Rovnako sú tam automatizované roboty, ktoré prevážajú všetky tie veci. Ten jeden robot, vlastne oni všetky komunikujú medzi sebou, majú vyznačené chodníky po tej továrni, kadiaľ chodia. Každý z tých robotov dokáže uniesť až jednu tonu, zároveň to vie aj dvíhať, takže toto sme tiež mohli vidieť. No a počas tej našej návštevy sme mali takú celkom jedinečnú možnosť, neviem, že či je to kvôli tomu, že BMW má teda tých 100 rokov, ale mali zamestnanci v piatok voľno a tie výrobná linka bola vlastne prázdna a mohli sme si to tam pozrieť a poprechádzať sa bez toho, aby tam boli tí zamestnanci. Čiže je tu samozrejme motoráren, takisto.
kde sa kompletujú motory. My sme vlastne vošli do linky takým spôsobom, že hore nad nami takto prichádzali na výrobnom páse rôzne motory a bol tam sklad vlastne tých motorov. Bol to jak boxerové nebo, keď ste sa tam pozreli, milión boxer motorov napríklad, zoradených na regáloch. No a už klasicky ten logistické centrum pripraví všetky diely. Zaujímavosťou je, čo sa týka fabriky BMW, že tu všetky motorky sú robené na objednávku. To znamená, že nie je nastavená linka tak, že proste tento deň sa vyrába jeden konkrétny model v jednej farbe napríklad, alebo teda a proste celý deň montujú GSO Adventure. Jedna motorka od druhej, každá je priamo objednaná na zákazníka, má nejaké svoje objednávacie číslo, má celý taký rodný list, kde je napísané, aký model, aký motor, aké plasty, akej farby a aká doplnková výbava. Tak ako si vy v tom shope vlastne konfigurujete tú motorku, tak takým spôsobom sa ona tu dostane. A vlastne tí zamestnanci, aj keď sú na tej linke, oni vlastne sú schopní kompletovať akúkoľvek motorku. Takým spôsobom teda logistika všetko pripraví, majú také špeciálne regály, kde sú pripravené podľa tohto zadania napríklad riaditka a všetky tie ovládače, ktoré sú na tú danú motorku a sú to také tácky. Vždycky teda ten robot prinesie povedzme, že rám sa spojí s motorom, ide sa ďalej. Taktovací čas v tejto fabrike je 2 minúty, takže na každý ten úkon, ktorý tam je, kde je nejaký zamestnanec, ku nemu ten robot vlastne prinesie tú časť a napríklad on montuje zadnú kývku, tak má 2 minúty na ten úkon. Logistika mu tam pripraví tú správnu kývku, pred ním robot privezie ten rám s motorom, on to tam vlastne nasunie, našrobuje. Čo sa týka samotných doťahovaní šrobov, majú vlastne elektrické automatizované uťahovačky a podľa toho, aký nadstavec tam dajú, tie nadstavce vlastne sami nastavujú správny krútiaci moment. Podľa toho, aký je to torx, aké veľkosti, tak sa ten moment mení. Čiže ten zamestnanec vlastne nemá priestor tam urobiť nejakú chybu. A navyše vedú záznamy o všetkých motorkách, o celom výrobnom procese. Ak by napríklad sa stalo, že tá motorka sa predá, doručí a príde na reklamáciu s povolenou zadnou kývkou, tak si vedia vyhľadať presne kto, kedy, ktorý zamestnanec, ako to uťahoval, čo ten prístroj nahlásil a či to bolo správne utiahnuté alebo nie. Takže toto sú také ďalšie zaujímavosti. Takže taktovací čas, 2 minúty, každý zamestnanec chvíľku má GSO, chvíľku tam má štvorvalca, chvíľku tam má dvojvalca a jednoducho pracuje. Ako som hovoril, denne okolo 800 motoriek dokáže opustiť tento závod. Tie motorky skoro kompletované prichádzajú potom na kontrolu kvality, to sme si takisto pozreli. Je to taká hala prikrytovaná s výraznými bielými a žltými LED svetlami. Je tam parádne vlastne vidno. A tí zamestnanci, ktorí dosť dlho robili na tej výrobnej linke, sa dostanú na tú kontrolu kvality. Tam kontrolujú naozaj do detailov a je dôležité odchytiť akékoľvek nedostatky takto na mieste. Potom samozrejme každá jedna motorka ide ešte na dynotest. Takisto tam sme mali možnosť sa prejsť. Tam sú vlastne záťažové testy. Ten testovací zamestnanec, sú to v podstate testovací jazdci. Samozrejme celý deň v úvodzovkách jazdia na motorke, akurát nemajú bohojaký výhľad. Ale ich úloha je úplne jasná. Okolo 3-4 km tá motorka spraví, vyskúšajú sa všetky kvality, spojka, každý jeden ovládač, každý jeden prepínač, každá jedna elektronická záležitosť. Motorka je popri tom samozrejme pripojená na diagnostiku a všetko sa kontroluje. Je dôležité, aby tá motorka odišla v dokonalom vlastne stave vonku. Následne motorka ide do expedície. V tejto časti nemusí mať namontované všetky veci, určite nemá namontované plexy, nemá namontované niektoré plasty, pretože tá motorka sa bude ešte baliť. A tieto veci sa dávajú vlastne teda do príbalu a potom definitívne to už dealer skompletuje. Toto je teda celý taký ten životný cyklus. Následne motorky opúšťajú továreň v Berlíne do celého sveta. Ak máte dnes motorku BMW vyrobenú od roku 69, tak vlastne vznikla a určite opustila túto a túto továreň. No a ako si môžete všimnúť, dnes sme jediní turisti, dnes sme jediní fanúšikovia, ktorí prišli túto. Chlapci z Anglicka merali cestu na svojich motorkách BMW, aby sa prišli pozrieť na miesto, kde sa ich motorky zrodili. Toľko teda odo mňa, priatelia, pre toto video. Som veľmi rád, že som dostal vlastne možnosť, alebo sme dostali možnosť sa vlastne prísť pozrieť sem. Ja už som videl v minulosti
nejaké továrne, kde vznikajú iné motorky alebo napríklad pneumatiky. Je to pre mňa vždy zaujímavé, pretože mám rád tú techniku a navyše, čo sa týka BMW, tak mám doma práve motorku, ktorá vznikla tu. Takže bol som zvedavý, ako to tu vyzerá. Dúfam, že tie materiály, ktoré dostaneme od BMW, tie fotografie budú dobré, budú pekné, budú zaujímavé a budem z nich vedieť toto video vlastne doilustrovať, aby to nebolo len také moje rozprávanie o tom, čo sme videli a zažili. Každopádne chcem poďakovať slovenskému importérovi značky BMW, ako aj samozrejme celému tímu tuto v Nemecku, za to, že nás sem pozvali na BMW Motorrad Days. Mali sme možnosť teda zažiť oslavu storočnice a popri tom si pozrieť aj túto fabriku, takže veľké poďakovanie im za toto. No a ako vždy chcem poďakovať aj vám za to, že sledujete Motorrad.sk, kde je rovnako veľké množstvo fotografií z celého tohto eventu, ktoré sme tam loadovali priebežne. A samozrejme, že sledujete náš YouTube kanál, kde prinášame, verím, že zaujímavé videá. Takže vám ďakujem za to, že nás sledujete, vidíme sa na cestách, vidíme sa v ďalších videách. A ja vás z Berlína pozdravujem. Majte sa pekne. Čauko.